vítam vás u nového videa. Dneska som tu s Tomášom. Je tu nám najlepší môj kamoš a je najlepší tejto hre Skywars. Tak sa teším, ako vyhráme viny. Hej, to vyhrajeme, lebo už je tým nezničený. To ide o sekundu menej. My sme modrí? Hej, a ja som zničil žltý. No, teraz idú na nás žltí. Sú mŕtvi, ale aj naše vajce mŕtve. Moje vajce mŕtve. Naše vajce. No vidíte, ako vidí, čo tá... Jedna je pekná, druhá je dobrá. Čo si povedal si? Jedna je dobrá, jedna je pekná. Jedna je dobrá, lebo má 40 levov. A druhá je pekná, lebo mám vianočné oblečenie. Ja už viem, čo si s nimi robiť. Nice, zabil jedného týpka červeného. Chceš ich zabiť. Kámo, že by? Že by? Si tu ty? Že by som to prežil? Ne, neprežil. Ja som mŕtvy tiež. Teda ide všetko. Ja, prosím, že nebudeme hrať s dievčatami. Dievčatá vôbec nevedia chrániť vajce. A teraz, keď sme dostali ďalšie dievčatá, my tak idú. Yes, je tu prvý chlapec. Dobre, sme chlapci iba. Počkaj, ja si to vytvrdím. Asi áno. Hej, sme. A majú 40... 40. My sme... Kde je ten tretí? Čtvrtý. Neviem. Spadol do vedu. Zastávajte na vajce. Ty zastávaj. Ja nejdem stávať. Ale že ste vy... Lukáš, help. Jau, kamo. Lukáš. Čo? Tu kabel. Pomoc. Tu kabel, mám ti pomoc? Super nás. Dobre, sú mŕtvi. Kúpil som si zlatý meč. Nechaj mi ho. Zastavaj si to vajce. Proste. Hihi. Tichi. Mickey Pig. A mám 100 zlata, akože. Tak, vajce obrany môžem ísť. Jediný z nás niečo robí s vajcom. Ale Vip ide. Ja ho poznám, toho Vipa. Minulé náš Matúšo zabil. Akože ja mám už zlatý armor. Nebrajdový meč, on ma skôr podkopal. Zabil som celý tým. Nejdem na modrých. Ja som zabil celý tým. Zabil som dvoch červených a jedného modrého. Akože ja idem na zelených. Som mŕtvy. Budem. Ja som zabil skoro všetkých. Ja som zabil celý tým zelených. Aj pomoc, akože po mne tu ide modrý tým celý zase. O, Tomáš, počuj, na čo ideš? Idem mŕtvy. Zabil som dvoch. Mohol si kúpiť, mohol som si aspoň kúpiť TNT, aby som ich šiel. A zelený, modrý, žltí sú fakt slabí. Ale počúvaj ma ten náš, robí tu dobrú ochranu. Ale žltí sú fakt strašne slabí. Pozor, náš kamo Dobre, ja som naše hradby ochránil. Ja zdrhám. Či? Ja som naše hradby ochránil. Ty Vip. Nezabil sa typka. My sme žltí, ok? Hej. Tá zelení sú strašne slabí.
Zelení. Jo som ich zavražil všetky a potom oni ma zabili. Pozri sa na mňa. Taký nesmie. Budem za chvíľu. Tí vody sú veľmi silní. Jo. Ale zelení naopak dole idú. Dobre. Nechaj mi zelených. Dobre, jeden je mŕtvý, modrý. Zabij modrých, lebo oni idú po mne. Ako svine. Dávaj ti nešlo vidieť. Jakby ste ho už nedodobu tuto. To máš dobré, díky. No Tak, tak, jeden je mŕtvý, bum, bum. no tak ja som ho zabil. Bum, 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 bum. Dobre, ja už nemám šípy, ale sa ma zlákali. A už idú pomôcť. Ide na mňa, idú všetci treje na mňa. Už idú. To nedáš. Už idú. Naspäť. A toto vypadám. Tak ty to nedáš. Poď sa ty vypadám. Ja idem naše vajce, toto opiať. Kamo, ne, on ma dočubal, som mal 68 zlatá. Zabij. Počkej. Len kúpujem nejaké silné bloky na naše vajce. Počúvaj ma, naša obrana bola aj veľmi drahá. 102 sivých. Oni idú, friend. A to je dosť veľa, nie? 102 zlatých i sivých. Kamo, oni mali kvôli mne netherite. Ty si fakt debil. Lukáš nás práve zabil. Ale možno nie. Dobre, idem na tajnú misiu, chlapci. Zabij ich modrých. A teraz, Lukáš, hovor na video, aký som dobil, lebo idem práve sám zabiť. Vidíte, idem ho späť. Zelený tým idem sám zabiť. Nie, Tomáš, to mi nechaj. Oni sú easy. Ja ich zabijem, Dobre, aby daj. oni si mi nemysleli odo mňa, že som strašný noob. Yes, nedaj, to mi spadol. Ok, díky. Tam spadol do vojdu. Yes. Kámo, paráda, divný dejt. Zabijem tohoto výpa. Jak skýtal ten jeden modrý. Jak babetko, čo sa narodil po materskej. Ty vole, ako skýtal. Zabij tam toho modrého. Ja idem na ňo. Ja by mi aj tak zničil cestu tam. On má netherite! Ne. Otočka. Má potion. Ona odpálil head, kamo, tu jak? Má potion. On si kúpil na poslednú chvíľu potion. Čo sa stalo? A zabil nejaké elko. Za to si odpíka test. Jeden malý faga. Ide po mne, ide po mne, ide po mne, ide po mne. Ale musím ich zabiť. Ide vy po mne, ide vy po mne, ide vy po mne, ide vy po mne. A nech ide po tebe, ale ku nám ho nedávaj. Yes, dostal odo mňa. Je na ňo. No nie. Dostal s jedným šípom a už ja do ňoho idem. Pomoc, help. Bežím. Poď, ideme. Ja, on si dal, to nedáš, on si dal tu, vypani, Lukáš, nedávaj mi ho tu ani náhodou. Dajte mu dislike. A možno ho zabijem za to. No, ja ho nezabiješ, kedy sa vzdehol. Za tebou je diamantový pozor.
Mám ho. Za tebou je diamantový. Nechaj mi ho, prosím. Prosím, nechaj mi ho. Yes, dík mi. Yes, mám dobré veci naspäť. Jo, ale moje. Aj moje. Lukáš, kamo, ja som si kúpil tie najdrahšie bloky a tak sa postávam ku nim ako milionár. A zelených to zničím ľahko. Nechaj mi ich, iba si idem sem nebrať. Iba im ich stráž, aby nešli preč. Dobre, strážim ich. Keď ho čiču, tak ho zabij. Z nášho týmu jeden išiel do nich. To si ty. Išiel do nich sám. Neviem prečo, fakt neviem. No, kto ich zavražil celý tým? To si ty. Dobre, mi nedávali, že som páko, bo som ich vyzabíjal. A ty si bol veľmi pomalý. Nemôžem za to, že ma zabijú. Aj to je tvoja chyba, má si byť rýchlejší. Vidíte, ako mi ešte chlačí? Som mu povedal, že nechaj mi, vystraž mi, ne. Musíš. Helikopter. Po nich iba vietor po nich zostal. A kostly. Nepíš mi hodinky, že ja dlho sedím. Vôbec dlho nesedím. Ale košťu som im nenechal. Košťu som im spálil. Kam to ako jumpe? Nice! Nemáš jumpovať. Už mám nádený aj to výmeč. Čože? Ako ja som zabil zeleného. Ja som zabil... Iba mi čítaj, ktorý mi dáva damage. To mu mi dávaš damage. Lukáš je u nás. Bežím. To je ten... A ide do mne. No zabil ma ten debil. Ha, dík žltý. Dík. A skováci máme zničený. Kam, prečo mi nikto neobstával? Mám nedreč. Prečo stále debil? Kam, prečo mi to robíš? Mám nedreč meč. Postavil som ti cestu, keď si cesty spali, to si debil. Fakt dobre si to poskladal, keď je jeden blok pozničený. Mám taký blbý tým. Fakt blbý. Bežím na zelených. Zelených nechaj. Väčší problém bude pre nás. A to je ten u nich. Žltý tým ma ide zabiť. To je ten. Neviem, to je to ten hej potej. To je ten cheater, ktorý sa ti nedal zabiť. Lukáš, kurva, Lukáš. Dík týme, že ste ma nechali na pospas. Tam som im musel zdehať. Tak, a teraz nech na mňa už idú. Keď mám diamantový armor. Pomoc, Tomáš. Jeden uteká zelený. Idem na ňo. Akorát zbíja zlato. Ja som zabil nášho typka. Omylom. Som ho podkopal, fakt omylom, neviem prečo. Skoč. Už sa nebojím tak veľmi seba. Dobre, vidím zeleného a ty po ňom ideš, výborne, Luka. Ty si taký dead. Čo? Oni majú iný dead? Jo, ale ten zelený uteká. Ty pi!
Pozor, za teba ide červený. Ty si taká. Ja idem na nich a ty spokojný. Dobre, všetci sú mŕtvi, ale ma zhodili. Ty si taký pi... Máš ich tam akurát spravených. Na segedy. Hí, mám jedného. Nemáš nikoho. Mám musel zabiť. Nejdú spolu. Ja som zabil jedného. Oni sú nevideli. Si som iba toho spadol do vojdu. Čuvený sa je bitka. A to si ty. Mamo, ja tu naháňam toho červeného, čo teba zabil, ale utekol mi. Alebo možno? O nie, ja už mám sivý armor. Lukášovi. Kamo? Mamo, ja som zabil. Späť. Nie si neschopný. Som zabil ho. Neschopný si. Nie som. Dobre, zabil si, ale si zabil aj mňa. Výborne. A ešte mi tu išiel jeden aj tobie. Výborne. Pani dušu. Pani dušu. Ty vole, ty si fakt taký vyžierači sveta. A potom on ťa ho zabil. Neviem, čo máš za problému. Však no myslím, že nechajte na to spáza, ja mám tam sa postavil predtým. Jo, lebo si neprosíš pomoc. Dobre, zabil som jedného, posledného žltého. Aspoň niečo. Aspoň niečo ste mi nechali. Tých mŕtvych. Aspoň niečo. Pomoc. Vidíte mi? Lukáš ide tam, taký typek jeden. Kamo, ne, ma zase zabili. Ale čo ty tam robíš? Ja tam bijem a ty... Čak ja som do nich teraz išiel. Zabil som obidvoch. Mám dobré veci. Tak znižím vajce. Nezničím. Idem si vylepšovať. Ja som ich chcel iba zabiť a vylepšiť. Sa. Si mŕtvy? Dúfam, že hej. Lebo keď hej. Ja som vám postavil takú dieru, aby ste vypadali aj ty proti nám. Ne! Niekto nám tu sa potknul o tyčku. Ty si demet. A my vôbec nepoužívame žlté rúžové kamenky, nasačky. Ja potrebujem, aby obidva išli, hej, nalakajte ich. Jeden kotec, tak dobre, jeden. Ešte potrebujem tam toho. Alebo mám to risknúť. Ale tam mu 36 zlatých. Aby ma nedejať. To neiskujú. O, ja mám 40. Dík znáš, že ty mu ich niekto odlákal. To som ja? To díky. Ale si ich zabil, dá sa povedať. Ne, on ma zabije. Len tak. Ja som stál kde v moste, aby som sa zachránil pred nimi. Poď sem. Chod tam. Kde? Piči. Chlapci, provokujem ich. Kde sú? Tak
Priniesú sa stávajú ku mne obidvaja. Jeden. Strany s rukom. To máš pomoc. Už idem. Odstrel ho! Odstrel ho! Zabiješ ho? Možno? Kámo, to ešte zabiješ. Ty ho Škoda, dokončíš. Ďakujem za nahietovanie. Počkaj, čo mi to odsekol a mi začal utekať. Lebo ty brunách, ja sa nemusím... Tak, rozumiem. Deportoval som sa na ňo. Ok, toto je na dnes všetko, tak čus.